Sledujete aktuálne správy Bardejovskej televízie. Vzhľadom na aktuálnu epidemiologickú situáciu v našom meste sa rozhodnutím regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Bardejove opäť uzavreli ihriská a športoviská. Celkovo ide o 20 vonkajších detských ihrísk a 6 multifunkčných ihrísk, vrátane vnútorných športovísk. S okamžitou platnosťou odnes sú zakázané akékoľvek športové aktivity v športov ale na zimnom štadióne. Nariadením vlády sa tak vraciame o niekoľko mesiacov dozadu, keď bolo poprvýkrát vyhlásené uzavretie všetkých priestorov na športovanie. To jarné obdobie bolo veľmi disciplinované, nedochádzalo k žiadnym k trhaniu alebo proste zneužívaniu týchto detských hrísk, týchto nariadení. Ľudia fakt boli disciplinovaní. Opatrenia z prvej vlny sa vracajú späť. Počas víkendu ústredný krízový štáb schválil opatrenia navrhované pandemickou komisiou. Opatrenia, ktoré sa majú na Slovensku v najbližších dňoch sprísniť, budú podľa premiéra platiť, kým sa 7-dňový klzavý medián nezníži pod 500. S platnosťou od 12. októbra stredné školy prechádzajú na dištančné vzdelávanie až do odvolania. V základných školách bude aj naďalej výučba prezenčná, no s povinným nosením rúšok. Školské družiny budú fungovať za prísnych opatrení. Po vyučovaní sa rušia všetky voľnočasové aktivity. V materských školách sú rúška vo forme odporúčania. Deti do 3 rokov rúška mať nemusia. Výnimka z nosenia rúšok pokračuje pre nepočujúce či autistické deti alebo deti s mentálnymi poruchami. Od utorka 13. októbra bude platiť zákaz zhromažďovania sa viac ako 6 ľudí. Výnimku majú osoby žijúce v jednej domácnosti. Ďalšie opatrenia budú platiť od štvrtka 15. októbra. Rúška budú povinné nielen v interiéri, ale už aj vonku v exteriéri, a to aj v obciach aj v mestách. Komisia odporúča odstup aspoň 2 metrov od ostatných ľudí aj v rúšku. Pohyb bez rúška je možný iba mimo miest a obcí pre rodinu, alebo ak ľudia budú od seba vzdialení viac ako 5 metrov. Všetky hromadné podujatia, pre ktoré doteraz platilo obmedzenie do 50 ľudí, budú od štvrtka zakázané. Zákaz platí pre všetky typy podujatí, kultúrne, športové, spoločenské či náboženské. Krsty, pohreby a sobáše sa budú môcť konať, ale len pri pravidlách, ktoré budú platiť aj pri prevádzkach jedna osoba na 15 štvorcových metrov v interiéri. Ak sa budú tieto obrady konať v exteriéri, počet účastníkov sa obmedzovať nebude, no musia dodržiavať dvojmetrové odstupy. V reštauráciách a kaviarniach bude zakázané podávať jedlo. Jedlo si bude možné priamo na mieste v priestoroch reštaurácie objednať a zabalené vziať so sebou. Možná je konzumácia v exteriéri na otvorenej terase. Taktiež od štvrtka budú wellness centrá, kúpaliská, akvaparky, sauny či fitness centrá uzatvorené. Obchody a nákupné centrá musia dodržať pravidlo maximálne jednej osoby na 15 metrov štvorcových za dodržania rozostupov a všetkých protiepidemických opatrení. Do nákupných centier bude možné vstúpiť len po odmeraní teploty a vstup bude povolený iba osobám, ktoré nevykazujú žiadne príznaky ochorenia. Opätovne sa zavádzajú hodiny vyhradené na nákup pre seniorov na 65 rokov v potravinách a drogériách v čase od 9. do 11. hodiny. Nakupovať však budú môcť aj v inom čase. Jediné, čo sa zatiaľ nemení, sú pravidlá na hraniciach. Po víťaznom vstupe do novej extraligovej sezóny uspeli bardejovskí stolnotenisti aj v druhom kole. V piatok podvečer nastúpili proti silnému súperovi z Vranova na Topľov. Všetci traja bardejovskí hráči podali super výkon a nováčik extraligy nečakane zvíťazil. Posledné 3 roky v extralíge slovenskej je Vranov medailista. Dvakrát bol druhý, minulý roku tretí. Dalo sa predpokladať, že prišli tu, akože to bude rýchly koniec. Tým, že my sme doteraz patrili stále do hornej polovice tabuľky a aký je priebeh zápasu, tak si myslím, že domáci na prekvapenie majú dobré mužstvo. V prvom kole nastúpil Juan Sanchez proti jednotke Vranova Oráčovi. Tomu vstup do zápasu nevyšiel a Bardejov mal prvý bod. Podobne ako Juan si počínal aj Savčak mladší. Ten v pomere 3-0 zdolal Pacha. Po treťom víťaznom zápase a ďalšom bode, o ktorý sa pričinil Savčak starší,
ďalší bol Bardejov na koni a Vranov poriadne zaskočený. Juan porazil ich jedničku a to je prekvapenie veľké, veľmi veľké. Daniel patrí medzi lepších hráčov súťaže, medzi špičku teda, a proste Kolumbie zhral skutočne vynimočne dobre, veľmi dobre otváral lopty a predovšetkým aj v kontre v halfoch bol doslova lepší ako náš chlapec. Zvyšok stretnutia bol v režii domácich. Ďalšie dva body vybojoval Savčak mladší a jeden Juan Sanchez. Bardejovčania po úspechu s Vranovom pomere 6-1 boli namotivovaní aj na silného sobotnejšieho supera z Michaloviec. Avšak v úvodnom zápase v Savčak mladší nezvládol psychicky náročný zápas s Koselníkom a prehral ho 3-1. Hneď na to Juan Sanchez nezvládol koncovku vo veľmi kvalitnom zápase. V piatom rozhodujúcom sete vyjedol 10-6 a prehral ho 10-12. Ostatné zápasy boli vyrovnané, ale skúsený súper si vydral víťazstvo. Bardejovčania prehrali pomere 2-6 a so 7 extraligovými bodmi sú druhí za Michalovcami. V 12. kole druhej najvyššej futbalovej ligy vycestovali Bardejovčania na hosťujúcu pôdu. Sobotnejší duel s lídrom tabuľky Duklou Banská Bystrica odohrali vo Zvolene. Hostia z Horného Šariša domácich neprekvapili, tí kontrolovali zápas od začiatku do konca. Bardejovčania sa sami v 20. minúte obrali o možnosť bodovať a uhrať s Banskobystričanmi aspoň bod. Druhýkrát v sezóne videl červenú kartu Lukáš Horvát. Ten za podrazenie súpera dostal v priebehu 8 minút druhú žltú kartu a putoval pod sprchy. Hornošaričania boli dlhých 70 minút pod tlakom Banskobystričanov a v zápase 12. kola si nevypracovali väčšiu gólovú šancu. Bardejovčanov ešte v prvom polčase držal pri živote Čikoš Pavličko, ktorý odolával tlaku domácej ofenzívy. Prvá 45 minútovka napokon skončila bezgólovo a prvý gól padol až v 58. minúte. Skóre otvoril domáci útočník Miladin Vujoševič, ktorého po ľavej strane vysunul Dolný. Jeho prvú strelu ešte vychytal Čikoš Pavličko, ale po jeho dorážke bol hosťujúci golman bezmocný. Moment z 58. minúty bol jediný gólový a Banská potvrdila líderskú pozíciu. Partizán po ďalšej prehre padol ešte nižšie v tabuľke. S Bardejovčanmi to po 12. kole vôbec nevyzerá dobre a ďalší zápas so Skalicou môže veľa napovedať. Keďže stúpajúce čísla pozitívnych prípadov na COVID-19 mesto vyhodnocuje veľmi citlivo, včera podvečer zvolal primátor Bardejova ďalší krízový štáb. Ten priniesol nasledovné závery. Bude zistená možnosť zakúpenia alebo akýmkoľvek spôsobom získania rýchlo testov. Tie by mali byť k dispozícii na budúci týždeň. Dnes popoludní takmer všetci, drvivá väčšina zamestnancov mestského úradu prešla testovanie v zariadení pre seniorov na Toplianskej ulici rýchlo testami. Podľa mojich informácií všetci zamestnanci boli negatívni. Zároveň sa pripravuje zmena vstupu do budovy mestského úradu. Uvažuje sa o tzv. Videovrátnikovi. Budú zavreté vchodové dvere a ten, kto bude chcieť navštíviť úrad, bude musieť zdôvodniť, teda či je nevyhnutné sa s tým, ktorým zamestnancom stretnúť, alebo sa to dá vyriešiť telefonicky alebo povedzme elektronickou formou. V závere krízového štábu primátor niekoľkokrát zdôraznil dôležitosť dodržiavania epidemiologických opatrení. Naozaj zachovávať ROR, ruky, rúška a odstupy. Tak, aby sme z tejto veľmi nepriaznivej situácie, ktorá podľa slov okresného epidemiológa pána doktora Zbiňovského bude trvať 2, možno 3 týždne, potom bude kulminovať, to sú jeho slova, aby sme z tejto situácie vyšli s čo najmenšími stratami, nazvem to takto. Denný prírastok na ochorenie COVID-19 na Slovensku poprvýkrát od prepuknutia pandémie prekonalo hranicu 1000 nakazených. Najviac nových prípadov hlási Bratislava, no Bardejov je hneď na druhom mieste s počtom 73 potvrdených prípadov. V uliciach mesta sme sa opýtali ľudí, čo si myslia o stúpajúcich číslach. To je o zodpovednosti ľudí, to je všetko. Treba dodržiavať toto, čo máme nariadené. Po tých prázdninách potom všetko sa tu uvoľnilo a tu je chyba. Veľa svadieb, veľa stretávania bola. Ja si myslím, že to je nezmysel taký, to nie je možné. Je to blbo z prvej triedy. Ja myslím, že hej, ľudia keby dodržiavali. Musí to každý rešpektovať a trošku byť k sebe aj k iným úradu, nosiť rúška. Keď sa tu pozrie, to tu nikto rúška nenosí. Silnejšie jedinci ostávajú a slabší
idú dole, treba v prvom rade, aby dali vitamíny pre starší ľudia a tak ďalej, aby sa mali viacej doplnku, to by prekonali skôr. Samozrejme záleží na zodpovednosti každého z nás, aby sme si dávali pozor. Keď každý to dodržuje, tak bude dobre. Sľubný rozbeh bardiovských kúpeľov, ktorý po prvej vlne koronavírusu trval niečo vyše 2 mesiacov, pribrzdila druhá vlna. Sme radi, že ešte stále môžeme fungovať, síce v obmedzenom režime, ale fungujeme. Všetky kúpeľné služby pre klientov zdravotných poisťovní i samoplatcov sa poskytujú v zmysle opatrení regionálneho hygienika. Hlavne sa to týka ROR, teda rúška, odstup ruky. Máme samozrejme zmenšený počet, čo sa týka vstupov do wellness v jedálniach. Dodržiavame naozaj prísnu dezinfekciu. Snažíme sa naozaj tých klientov upozorňovať, ak nenosia rúška. Podľa Tamary Šatankovej pohodlie klientov a procedúry je maximálne zabezpečené pri dodržiavaní nevyhnutných hygienických opatrení. Všetko je zabezpečené zo strany kúpeľov určite a my sme spokojní. Treba dodržiavať rozostupy a všetko. Ale ináč vynikajúco. Je to obmedzené, ale dá sa. Je to perfektné. Každý sa chová tak, ako sa má. V priestoroch hotelov sú k dispozícii dezinfekčné prostriedky. Zamestnanci pracujú s rúškami a v jednorazových rukaviciach. Upratovanie v hoteloch prebieha so zvýšeným dôrazom na dezinfekciu. Pri konzumácii jedál, pri stoloch i v prevádzkach sú dodržiavané odstupy. Toto sa dodržiava hygienicky. Sa všetky dodržiavajú predpisy. V exteriéri je voľný pohyb bez obmedzení. Teraz si každý obaví. Určite, že nie je to také, ako to bývalo. Bardiovské kúpele vzhľadom k tomu, že samotné mesto Bardejov sa nachádza v červenej zóne, sa oproti iným kúpeľným rezortom ocitlo ešte vo väčšej nevýhode. Takže odrádza to samozrejme tých potenciálnych hostí a odrádza to aj samoplatcov. Preto je to oveľa zložitejšie toho klienta presvedčiť, aby na ten pobyt prišiel, že mu tu naozaj nič nehrozí. Jesenný pokoj a ticho v kúpeľoch bol o niečo výraznejší než po iné roky. Aj napriek núdzovému režimu a zvýšeným opatreniam sa pacienti neobávali prísť na pobyt. Nemáte žiadne obavy? Nie. Len to uzavretie tých kaviarní a to chýba ten spoločenský život. A nechýba vám tu niečo? Hudba samozrejme, určite áno. Zábavy, určite, áno, hej. To je také akčné. Taká tá spoločenská. Áno, presne tak. Také vyžitie spoločenské. Pre klientov zdravotných poisťovní i samoplatcov, ktorí sa obávajú prísť do kúpeľov. Vieme poskytnúť nejaké náhradné termíny. Nám sa doteraz odhlásilo zhruba nejakých 25% klientov, ktorým sa snažíme ponúknuť náhradný termín a väčšina z nich akceptuje. Úloha kúpeľov však spočíva nie len v ochrane samotných klientov, ale i zamestnancov. Je to veľmi zložité, pretože naozaj nevieme, aký klient príde. Tí lekári, ktorí ordinujú naozaj iba v rúškach, ordinujú s 2-metrovými odstupmi a pravidelne merajú teplotu všetkým klientom, ktorí prídu, či už na vstupnú lekársku prehliadku alebo na kontrolu. Situácia v súvislosti s pandémiou sa na teraz zhoršuje a ťažko predpokladať, ako sa to bude ďalej vyvíjať aj v kúpeľoch. Ja len verím, že teda neostaneme v rovnakej situácii, ako sa stalo v marci, že sme kúpeľe museli zatvoriť kvôli klientom, ktorí nemali záujem vlastne v tejto situácii prichádzať na svoje liečebné pobyty. Pandémia koronavírusu spôsobila zatiaľ kúpeľom výpadok na tržbách vo výške niekoľko miliónov eur. Leto bolo tradične silné, ale žiaľ Bohu, nie je možné teda dobehnúť tieto straty, ktoré budú na konci roka naozaj vysoké. V dôsledku pandémie skoro všetky kultúrne podujatia išli do úzadia. Napriek tomu galérie otvorili svoje brány za dodržania prísnych epidemiologických opatrení. V galérii Poľsko-slovenského domu je od 1. oktobra sprístupnená výstava Premeny v čase. Je to výstava historických fotografií Bardejova, ktorú pripravilo Kultúrne a turistické centrum Bardejov v spolupráci s facebookovou skupinou Bardejov kedysi a dnes. Výstava je venovaná 20. výročiu zápisu mesta Bardejov do zoznamu UNESCO a sprístupnená je do konca novembra. Táto výstava mala pôvodne byť trošku neskôr, ale kvôli pandemickej kríze sme museli niektoré výstavy preložiť na budúci rok. Takže pozývame všetkých Bardejovčanov, ale aj návštevníkov nášho krásneho mesta na našu výstavu, ktorá má za pomoci fotografií a rôznych publikácií, ale aj filmom ľuďom ukázať, ako sa Bardejov v priebehu predchádzajúcich
desiatok, respektíve aj stoviek rokov menil. Na oddelení kultúry vo výstavnej sieni od 7. októbra sprístupnili výstavu obrazov od autora Fera Guldana pod názvom Exody na Slovensku v 20. storočí. Výstava prostredníctvom 13 obrazov približuje vlny exodov. Autor exodmi označuje všetky nedobrovoľné vyhnanstva a mnohopočetné odchody, odsuny, násilnosti, likvidácie, deportácie, zabitia a vraždenia. Zároveň exody na Slovensku v 20. storočí opakovane dokazujú, že žiadna generácia nie je dokonalá a neomylná. A chceme porozumieť dnešku, musíme pochopiť včerajšok. Pre milovníkov umenia je výstava sprístupnená do konca októbra.